Prvý január s Pátrom Pijom. Mene Otca i Syna i Ducha Svetého. Amen. Dôrazne vám odporúčam, aby ste si upokojili svoje úbohé srdcia. Usilujte sa, aby boli zo dňa na deň vďačnejšie nášmu učiteľovi a konajte tak, aby bol nastávajúci rok úrodnejší na dobré skutky než ten predošlý, pretože v tej miere, ako roky plynú a približuje sa večnosť, treba rozhodniť svoju odvahu a povzniesť ducha k Bohu, slúžiac mu s rastúcim odhodlaním vo všetkom, k čomu nás zavezuje naše kresťanské povolanie. Iba toto môže prebudiť našu vďačnosť voči Bohu. Môže nám to pomôcť uniknúť z osídiel sveta, ktorý nepatrí Bohu, a z nástrah, ktoré nám kladú ostatní naši nepriatelia. Len takto sa môžeme bezpečne doplaviť do prístavu spásy. Bojujme teda s terajšími skúškami, ktoré na nás zosiela Božia prozreteľnosť a nestrácajme pritom odvahu, neklesajme na mysli. Bojujme boj silných, aby sme si zaslúžili odmenu, ktorú má Boh pripravenú pre silné duše. Len si spomeňte, cérenky, na slová, ktorými sa jedného dňa obrátil náš božský učiteľ na svojich apoštolov a ktoré dnes hovorí aj nám. Nech sa vám srdce nevzrušuje. Áno, drahé céry, nech sa vaše srdcia nezrušujú v hodine skúšky, pretože Ježiš slúbil všetkým tým, ktorí ho budú nasledovať, skutočnú pomoc. Nech sa Ježiš čoraz väčšmi zmocňuje vašich srdc. List z 2. januára 1918, adresovaný Antoinette Bonovej, korespondencia zväzok 3, strana 832. Amen.